deň. Môžete zatlieskať. Samozrejme je to ocenenie práce jazdcov, ale aj chovateľov, pretože jazdci tieto kone pripravujú denne niekoľko hodín, aby takto mohol byť odprezentovaný žrebec na prezentácii, tak si to vyžaduje dlhé hodiny, tak povedal by som roky driny a výcviku nielen toho konia, ale aj jeho jazdca, ktorého samozrejme ten koň vníma ako partnera. Lipican sa dodnes považuje za najúčenlivejšie plemeno koní na svete, pretože zdolá tzv. Cviky vysokej školy španielskej. Dnes ju môžete obdivovať v Topolčiankach v podaní tzv. Klasickej topolčianskej školy. A vidíme kolotoč. Vidíte, že vždy dva jazdci sa stretávajú. Prešli sme do Cvalovej pasáže. Tu si môžete všimnúť tú eleganciu a krásu Lipicana, ktorá sa vynímala nielen v koči, v záprahu, ale aj keď sadli na tohto konia šlachtici, ktorí sa zdokonalovali v krasojazde španielskej dvornej jazdárni vo Viedni. Špeciálne tieto kone boli určené len pre šlachtu a panovnícky dvor. A práve na takýchto krásnych bielých koňoch nacvičovali šlachtici to umenie jazdy, krasojazdy, ale aj bojového umenia, ktoré v tom čase patrilo jazdeckému umeniu. Krížoch tohto býka by mala byť 183 cm. Tento plemeník, skutočne extrémny telesný rámec, vynikajúci mladý býk a je to syn svetoznámeho býka Snowman. Takže na Slovensku v tejto chvíli má 181 dcer. Tento býk už je dospelý, má 6,5 roka a momentálne v Holandsku má viacej ako 300 dcer, ktoré vynikajú vynikajúcim utváraním vemena. Takisto má vysokú plemennú hodnotu pre obsah mliečnych zložiek. Predstavujeme vám teda šampiónku, ktorá vyniká predovšetkým pevnou stavbou tela, výbornými končatinami, je momentálne v 3. laktácii a v 2. nadojila vyše 11 000 kg mlieka, čiže to je zviera, ktoré hovorí o tom, že exteriérové krásne zvieratá môžu byť aj špičkovými dojnicami. Ten býk váži 1220 kg a je to najťažšie zviera 10. ročníka Národnej výstavy hospodárskych zvierat. Býk je vynikajúco osvalený, perfektnej stavby, poukazuje na výborné predpoklady pre mäsovú užitkovosť, pre kombinovaný typ jeho dcer. Napriek tomu, že ide o mladého býka, tak už bolo ním vykonaných 7000 inseminácií. Tiež jeho hmotnosť prekračuje 1 tonu. Vynikajúca dojnica nadojila takmer 7000 kg mlieka v prvej laktácii, vyznačuje sa predovšetkým pevnými končatinami. Je mladý plemenný býk, možno preto sa vám zdá trocha menší, pretože má len 2 roky a 5 mesiacov. Napriek tomu vidíte, že už má
zadeláno na perfektnú stavbu tela, výborné osvalenie, telesný rámec ešte môže sa zväčšiť. Jeho hmotnosť teraz je 830 kg. Malosť tejto dojnice je vyše 7500 kg mlieka, čiže skutočne vynikajúca, výborný exteriér. Za to, ako dobre vyzerá, ako je krásne predvádzaná, si už zaslúžila aj miesto na titulnej strane jedného odborného mesačníka. Chytiteľský chov plemena limuzín na Slovensku, ktoré je druhým najpočetnejším mäsovým plemenom dobytka u nás. Môžete si pozrieť krásne osvalenie tohto zvieraťa, nádherné osvalené stehno, plece, široký chrbát. Šampiónkou mäsových plemien je kráva plemena Salers. Možno mnohí toto plemeno ešte nepoznáte, na Slovensku sa chová krátko, zatiaľ iba v jednom chove, a to je Biofarma Šuňava. Je to mladý barán, má 1,5 roka, takže má potenciál ešte pre ďalšie zlepšovanie či už telesného rámca alebo stavby tela. Vlna sortimentu DE, ktorú má, je typická pre toto plemeno, a toto zviera tým svojim exteriérom a svojou určitou schopnosťou pre fotografovanie bolo redakciou časopisu Slovenský chov vyhlásené za najkrajšie zviera 10. ročníka Národnej výstavy hospodárskych zvierat. Zabije línie Kraus, hmotnosť má 43 kg, ide o mladé zviera narodené v januári tohto roka, ktoré má tiež ešte veľký potenciál pre to, aby svoj genofond rozšíril v našej populácii. Predstavujeme predstaviteľa typického tohto plemena Kuriózo, je to žrebec Merlot, narodený v roku 2006, tmavý hnedák, ktorého miery sú 180 cm pásková a 171 cm palicová výška. Čo sa týka výšky tejto kobily, tak 179 je a 164 je palicová miera, čo sa týka výšky tohto noríka. Apalóza grizzly, ktorý sa vyznačuje zaujímavým typom farby hermelín. V krátkej ukážke uvidíte niektoré základné cviky, ktoré by mal ovládať každý slušne vychovaný pes. Toto je ukážka chôdze pri nohy. A teraz máme odloženie za pochodu. A, dobre, počul. Výborne. Toto je privúvanie z predsadnutín. Teraz bude nasledovať priradenie k nohe. Výborne. A môžeme pokračovať. Zase máme odloženie v sede. Taký trošku náročnejší cvik, kde uvidíte, že zvieratá sa musia tolerovať a vnímajú vlastne len svojho majiteľa. Spoločné odloženie. A zase psík by sa nemal sám vydať za majiteľom, mal by počkať, pokiaľ je odložený v tej polohe, ktorej ho majiteľ odložil. A až na jeho povel potom si sadá a potom spoločne odchádzajú. Zase to bol obrat vľavo a chôdza pri nohe. Krátky pozdravujem. Ďakujeme. Beagle vo všeobecnosti sa hovorí o ňom, že je ťažšie cvičiteľné, ale ako vidíte, táto penka ovláda rôzne triky. Je to všetko o správnej motivácii a o tom, ako spolu dokážu komunikovať.